Zdraví vás Tomáš Greguš zo spoločnosti Forex Pro. Dnes máme 10. júna 12 hodín 57 minút. No a ideme sa si prebrať udalosti minulého týždňa a výhľad na tento týždeň. No takže v úvode chcem povedať, že tieto veci, ktoré si tu budeme hovoriť, sú rizikové, takže treba vždycky dodržiavať dôsledný money management. No, minulý týždeň sme videli veľmi pekné dobiehanie korekcie, ktorá na trhu prebiehala. V pondelok to boli americké čísla PMI. Keď sa pozriete na vývoj z minulého týždňa, ten úvod toho týždňa ešte nevyzeral nejakým spôsobom až tak dramaticky. Boli sme jednoducho ešte stále v poklese. V útorok nám vyšla americká obchodná bilancia, ktorá bola lepšia. No a horšie čísla z Austrálie, tam vidíme stále klesajúci trend, ktorý ešte pokračuje. No a v stredu sa začal trh výrazne hýbať. Mali sme 4.1., pozrieme sa na to presne, od 3.4., 4.6. No a vidíte, že v podstate trh v úvode celkom slušne rástol k 20-dňovému klozovému priemeru. Čísla ohľadom novovytvorených pracovných miest v súkromnom sektore výrazne sklamali, čakalo sa 171 000, reálne číslo bolo 135, že ten trh nakoniec skončil neutrálne a v podstate čísla ISM z priemyslu, mimo priemyslu vyšli trošičku lepšie, trh to ale nedokázalo pomôcť. Maloobchodné tržby v EU sa prepadli, takže keď sa pozrieme na DAX a pozrieme sa na ten istý týždeň, tak uvidíme naozaj, že ten trh toho 5. reagoval pomerne dosť dramaticky. 31. No a tu nám máme 4.6. a tu máme 5.6. To znamená, pokles nám celkom slušne pokračoval v útorok v stredu. V štvrtok nám zasedala Európska centrálna banka. Mali sme veľmi negatívne čísla z priemyslu z Nemecka. No a trh opäť, vidíte, pokračoval ďalej v poklese. Toto máme štvrtok. Zaujímavé bolo, že v Amerike štvrtok došlo už k reálnemu obratu. Vidíte, že táto sviečka, veľmi pozitívna sviečka 6.6. bola obratovou formáciou pre štáty. Tam sme sa už nižšie nepozerali, ale v piatok vlastne trh dorazil na dno v Nemecku a v podstate 7.6. po číslach americkej nezamestnanosti si DAX našiel dno a prudko vystrelil hore. Veľmi extrémne vysoká volatilita bola aj na Nikkei. Nikkei spravil dole skoro 20%, alebo ten pokles bol reálne aj cez 20%. Môžeme sa pozrieť na tento index. Neboli za tým extrémne negatívne správy, ktoré by vlastne ten index reálne posielali dole. Bolo za tým proste zvýšená volatilita, tá obrovská rally, ktorú vidíte, že trvala už veľmi dlho, prekúpila ten trh natoľko, že táto korekcia musela byť tak silná, že naozaj poslala ten trh dole až 20%. Tá korekcia tam samozrejme prebiehala dole a paralelne s tým prebiehal veľký výpredaj na dolár jene. Čo nás čaká tento týždeň? Takže dnes večer budeme mať vyhlásenia Japonskej centrálnej banky. Myslím si, že ten trend rastu japonského jenu bude pokračovať. Pokles, ktorý tu bol, považujem za korekciu. Pozrieme sa, kam by sme sa z dolár jenom mohli reálne dostať. Ja za reálny cieľ považujem úroveň okolo 100,5 a tam sa bude rozhodovať, čo ďalej. Zajtra máme hlavne čísla z Veľkej Británie. Britská libra sa v poslednej dobe k doláru celkom slušne pohla späť, ale treba byť naozaj veľmi opatrný. Ako vidíte, tá britská libra v podstate len výraznejšie skorigovala svoje predchádzajúce poklesy a myslím si, že reálne sa vlastne priblížila 200-dňovému klozovému priemeru, ktorý tu prerazila, ktorý je klesajúci, takže libra je v klesajúcom trende. Ja si myslím, že po nejakej volatilite v tejto oblasti 200-dňový klzavý priemer môže tvoriť rezistnú úroveň a môžeme čakať možno jemný pokles. V stredu tento týždeň bude mať priemyselnú produkciu z Nemecka a bude sa rozhodovať o úrokových sadzbách na Novom Zélande. No a budeme mať z Austrálie
nezamestnanosť. Vo štvrtok budú veľmi dôležité čísla maloobchodné tržby v Spojených štátoch. Takže to, čo si teraz aktuálne myslím, je, že trh sa dostáva do takej pozície, že bude sa rozhodovať, či sa vrátime na nové maxima, alebo naopak korekcia bude pokračovať ďalej. 20-dňové kazové priemery sú úrovne, ktoré budú v blízkej dobe testované, od ktorých sa trh buď odrazí a začne klesať ďalej, to by už mohlo byť napríklad v stredu, alebo trh dokáže rásť. Budeme sledovať hlavne stochastický oscilátor a RSI. RSI v prípade, že naozaj nebude nastavať žiadna korekcia, 20-dňový klesový priemer bude prelazený, toto bude taká nejaká výraznejšia úroveň okolo 8400 a stochastika bude ďalej bežať hore. Reálne môžeme otestovať nové maxima a vrchné Bollingerových pásnom. Rovnako na S&P 500 teraz práve testujeme 20-dňový klesový priemer. Vidíte, že tá stochastika prudko beží hore, ale dáva tak nádej na 2-3 dní a RSI, pokiaľ neprekoná tieto rezistné úrovne, tiež trh bude smerovať nižšie. Čo si teda reálne myslím, je, že akciový trh má reálnu šancu rásť tak do stredy a tam sa bude rozhodovať, či budeme rásť ďalej, alebo naopak budeme klesať. Čo sa týka dolárienu, už sme sa bavili o tom, práve úrovni okolo 20-dňového klesového priemeru je náš prvý cieľ. No a na eurodolár, myslím si, že na eurodoláre sme stále v rastovom trende. 200-dňový klesový priemer nám síce ide skôr do strany, prerazili sme tieto posledné rezisty, takže pri poklese do tejto oblasti eurodolár myslím si, že je zaujímavý na nákup. Takže výhľad je krátkodobo pozitívny. Od stredy by som bol veľmi, veľmi opatrný, či náhodou nedojde k ďalším poklesom, ale v podstate, čo je dôležité, ako náhle by tie poklesy nastali, myslím si, že by mali byť také dramatickejšie. To znamená, že dnes, zajtra by sme mohli rásť, v stredu by mala nastať stagnácia, jemný pokles a v štvrtok, keď má trh klesať, musí klesať dole agresívne, aby dostal všetkých tých kupujúcich, ktorí kupovali dnes, zajtra a teda až do stredy, do takej situácie, že neskôr budú tieto pozície predávať samozrejme v stratách. Takže držím veľmi palce pri tradingu, sledujeme teda pozorne situáciu na trhu v stredu, no a želám vám veľa úspechov.